si ukážeme znašadlo z CD. Pomôcky. Budeme potrebovať staré CD, vrchnák od fľaše, sekundové lepidlo, balón, nožnice, malý špagát a pumpu. Pomôžeme si pumpou. No. Ako to funguje? Do uzáveru si spravíme dierku a naťahneme na to balón. Tu máme natiahnuté na vrchnák. Otvoríme si lepidlo, sekundové, a prilepíme to okolo CDčka a dáme tam vrchnák a počkáme, kým nám to uschne.